Sherlock od Holmesov, geniálny, chladný, arogantný muž stredného veku, či už ho hrá Cumberbatch, Downey Jr. alebo legendárny Jeremy Brett. To všetci poznáme. Ale čo sa dialo, keď mal detektív 19 rokov? Bol neskúsený, impulzívny a nemal problém dostať po hube v každej druhej tmavej uličke. Guy Ritchie už si klasického pána Sherlocka strelil s Downey Jr. hneď dvakrát a tak do tretice pozrel na zúbok jeho začiatkom. Do hlavnej úlohy obsadil Heroa Finesa Tiffina. Ak vám toto meno znie tak nejak povedome, tak áno, je to synovec slávnych hercov Ralpha, Voldemorta a Josepha Finesa, ktorého poznáme napríklad z príbehu Služobničky. A zahral si aj tu. Hero sa doteraz brodil v tínedžerských romancách typu After. Ak neviete, čo sú to filmy z franšízy After, tak vám závidím. Takže keď ho ohlásili ako nového Sherlocka, na ČSFD a aj IMDb sa okamžite strhla vlna skepticizmu. A ono to funguje. Je to drzý, neobrúsený diamant, ktorý má viac spoločného s pouličným bitkárom z Ritchieho podfuku, než s klasickým detektívom z Baker Street. Ale je to fajn. Dialógy sú drzé, zábavné a plnou palbou britské a Ritchievské. Dej je uvoľnený, ale tá hlavná zápletka so sestrou je až neuveriteľne temná. Deje sa toho hromada a seriál nepolavuje a pumpuje postavy a zvraty. Ak sa vám páčili Netflixovskí gentlemani, tak toto sa vám zaručene bude páčiť tiež. A celú dobu som si hovoril, ktorý seriál je teda lepší. Na jednu stranu mám rád Ritchieho gangsterky, takže Gentleman. Tam proste Guy kráľuje. Ale na druhú stranu Sherlock, síce ohraný z každej strany trikrát, tak stále je to nestarnúca klasika. Ak by na mňa niekto mieril revolverom, tak vyberiem Gentlemanov, ale Sherlock je veľká paráda. Aby sme boli fakticky presní, tak tento seriál nevychádza z pôvodných poviedok Arthura Conana Doyla, ale z populárnej knižnej série Young Sherlock Holmes od spisovateľa Andyho Lanea. Tvorcovia a tiež Ritchie ako režisér a výkonný producent si z kníh zobrali základnú premisu. Prvú veľkú vraždu na pôde Oxfordskej univerzity, ktorá Sherlocka prinúti zapojiť jeho dedukčné schopnosti na plné obrátky. Guy Ritchie si zrežíroval úvodné epizódy, aby nastavil vizuálny tón a presne viete, kedy sedel za kamerou on. Tá dynamická kamera, uhly, rýchle strihy, spomalovačky a úderný britský prízvuk, to je proste jeho podpis. Rovnako ako pri seriáli Gentleman, aj tu je vidieť, že televízny rozpočet mu nerobí problém a vie s ním čarovať. Aj keď, povedzme si pravdu, seriálové rozpočty posledné roky, to je celkom masaker. Ale ani Matador Ritchie nie je bez šrámu. Kým vizuál a akcia sú top trieda, samotná detektívna zápletka je miestami taká predvídateľná, že by ju vyriešil aj mladý Lestrade.